Ahojte ľudia, pri mojom novom videjku na tému správa od vašeho vyššieho ja. Proste je tá správa zameraná na čo potrebujete proste práve teraz počuť, ale od vašeho vyššieho ja. Niečo k nejakej vašej situácii. Ľudia, vopred sa ospravedlňujem, aké tu počuť moju práčku, ale proste zmyslela si, že teraz budeš mýkať. Ale tak aj to je moja hlúposť, že som zapol toto pri natáčaní práčku, nevadí. Každopádne, toto je kvopka číslo 1, kvopka číslo 2, kvopka číslo 3. Vyberte si prosím jednu z týchto timestamps sú dole v popisku a som rád, že ste tu, že pozeráte moje videjka a majte krásny dník. Dúfam, že sa vám toto videjko bude páčiť. Čaute. Čaute, kvopka číslo 1, vítajte pri mojom novom videjku. A ako už vidíte, už tu mám nejaké karty, lebo chcem si to vždycky povyberať, nechať to povypadávať dopredu. Nech sa s tým nemusím zdržovať. Každopádne, vítajte, čaute. Toto video je, ako vidíte v intre, správa od vášho vyššieho ja. Dúfam, že není počuť tú hudbu a práčku, lebo začala práve teraz robiť divné zvuky. Tak poďme na to, čo tu máme. No. Tieto karty nám ukážu, situáciu, ukážu nám proste tú správu. A tu máte ešte jednu kartu self-care, lebo proste ja verím na self-care. Je to veľmi potrebné. Tak, pozrieme sa na to. Keď vypadla táto karta s touto, tak som počul, že proste je čas ísť pred. Je čas sa ísť posunúť. Mne táto stredná karta ukazuje proste vaše nastavenie teraz, že proste vy sa necítite ready, že proste neviete, že či je čas skočiť pred a proste blokujete svoj vlastný posun. Či už proste niečo s cestovaním, toto sú akože veľmi pekné karty cestovania. Napríklad, keď si to dáme, keď dám nejaký príklad, tak proste vidíme tu, že vy možno máte proste chuť cestovať. Už ste proste unavení z priestoru, kde ste, máte proste nejaké bohatstvo, máte proste nejakú autoritu, neviem, nejakú vedúcu pozíciu, alebo proste ste si pánom svojho vlastného života, lebo král je proste, on je sebestačný, nezávislý a proste on si proste pevne drží ten svoj osud v rukách. No. A s vozom je to proste veľmi silná túžba rásť proste vopred, ísť, poznávať, bože môj, dúfam, že teraz vidím, že tam sú toto srandičky, tak to asi. Takže. Je tam túžba rásť vopred a chcete proste sa zlepšovať, či už vzdelávať sa, alebo proste dobývať nejaký nový trh, alebo čiže aj dobývať nejakého človeka a proste bojíte sa, lebo proste král, on má to svoje územie, on si tam kráľuje, ale on chce proste aj zväčšovať to svoje územie. Či už pre seba, alebo proste pre svojich blízkych, pre svoju rodinu, alebo proste pre ten biznis, čo robí, neviem, pre svojich zamestnancov. On chce zlepšovať ich podmienky, chce proste byť expanzívny. No a s tým vozom a s tou dvojkou, no proste s touto kombináciou tu ja proste vidím tú správu od vašeho vyššieho ja, že proste ono vidí, že by ste chceli, ale vy sa proste bojíte ísť dopredu. Vás tam proste niečo blokuje, možno nejaký vnútorný strach, alebo proste pocit toho, že neviete, čo sa stane. Ale možno aj vlastná zbrklosť, že proste neveríte si natoľko, že proste to, čo to vyjde, alebo ste sa popálili v minulosti, alebo niečo také. Ale každopádne.
jedna správa pre niekoho, to už budete vy sami vedieť, je to, že proste mne ako prvé prišlo táto správa, to je proste pre väčšinu podľa mňa, že proste kľudne môžete ísť dopredu. Že proste nebojte sa ísť dopredu. Že proste, že choďte na výlet. Choďte na tú dovolenku. Zabukujte si ju. Vy proste máte na to. Že vy proste môžete si na to vytvoriť priestor. Choďte tam. Vy už to možno listujete v nejakých katalógoch s tou dvojkou palíc. On sa tu pozerá na ten svet, a kam by som išiel. Tuto Afrika, neviem, India, Sangrila. Ježiš. Tibet, alebo proste, neviem, Malorka, Madagaskar, Istanbul, alebo takto proste išiel by som, že zase som to odkryl. Išiel by som niekam a proste vy tu možno niečo kúkate na to, vy chcete ísť dopredu, len proste neviete, že či je správny moment, či máte ísť teraz, či máte toho veľa, proste neviete, či práve teraz proste treba skočiť do toho, dať si voľno a proste možno máte našlapnuté v práci, že proste idú vám teraz predaje, idú vám neviem, zákazky jedna za druhou a proste ste takí, že akože už by ste išli, že proste už si aj zaslúžite ísť, ale proste neviete, že či proste sa napríklad bojíte, že keď pôjdete, tak proste celý ten potenciál, ktorý tam máte v tej práci, ktorý držíte a na tom voze proste premieňate, sa rozpadne, sa takto otočí. No. To mi príde akože pre väčšinu správa. Je tu ešte aj správa pre nejakých iných ľudí. Je to, že proste vy si môžete napríklad myslieť, že proste je správny čas ísť dopredu, ale nie. Že radšej si to premyslíte dvakrát, kam idete, či tam chcete smerovať, len proste ten rozvoj je niečím zablokovaný. Teraz proste nie je ten správny čas. Ono to je proste spektrum. To, čo tu vidíme. Buď pre veľkú väčšinu ľudí je podľa mňa to, že vy sa sami blokujete ten rozvoj dopredu, čiže to tá dovolenka, alebo proste, neviem, tá práca, neviem, tá práca, alebo proste nejaký biznis plán, alebo prevedenie týchto plánov do reálneho sveta, to si vyblokujete, alebo ste blokovaní niečím iným a není ten správny čas. Každopádne za mňa si to blokujete vy, ja to tu vidím. Vy už sami budete vedieť, v akej je to oblasti a čo tu máte, ale proste vyššie a je tu pre vás a ono vám toto hovorí. Ono za vami stojí, proste ono má tú ochranu, anielskú ochranu. No, nemáte sa čoho proste báť, tu na vás svieti. Je tu proste, máte tu ten prísľub, je to svetožiare, čo sú tu. Ono vyššie ja je proste pri vás, máte nejakú ochranu, nemáte sa proste čoho báť. Možno aj to, že vás proste niečo teraz blokuje a v tom druhom prípade, že vás niečo blokuje a že proste nemáte ísť dopredu, je to proste pre vaše dobro, že možno teraz máte počkať chvíľu a proste si to preplánovať a potom proste sa to uvoľní a tá karta sa otočí a vy proste pôjdete bomby šupiť dopredu, proste sa nebudete to vedieť toto zastaviť, ten váš progres. No. Alebo možno je tu aj správa, že proste oni sú tu pri vás a pomáhajú vám proste vyliečiť, lebo aj s touto kartou je tu liečivý aspekt. Za anielmi je vždycky liečivý aspekt. Mám taký pocit, že anieli sú vo vašej akože duchovnej garde. Vo vašom vyššom je, že tam máte nejakých anielov. Dobre, ale že oni sú tu, oni vám to proste pomáhajú preliečiť toto. Že proste možno len že toto vyliečite, alebo proste zbavíte sa tohto strachu tým, že spravíte ten krok. A uvedomíte si, aké je to, že proste, že keď som sa nemal čoho báť, že proste ja som mohol ísť kľudne dopredu, že ja to tu mám už, ja to tu plánujem a
a chcem ísť dopredu, len proste nespravím ten krok a proste možno, keď ten krok spravíte, tak tá karta sa otočí a vy proste budete mať, vy si uvedomíte, že pre Boha veček, ja mám taký potenciál vo všetkom, ja môžem čokoľvek urobiť, ja môžem ísť na takú dovolenku a nemám sa čoho bať. Môžem ísť na taký zahraničný trh, môžem proste skočiť do tohto vzťahu. To už si proste vy naštelujte, ale pasujte na svoje situácie, choďte podľa vlastnej intuície, však to je samozrejmosť. A proste, tak toto tu vidím. Hej. No a pozrime sa ešte, že plan vacation. Pozrime sa na to. Túto kartu som zámerne neotáčal, aj keď vypadla. A vy toto vidíte, vy tu máte to tretie oko. Vy proste viete, že chcete ísť niekam, že vás to láka proste do tej nejakej inej krajiny. Proste buknite si tú dovolenku. Zoberte toho človeka proste so sebou. Choďte niekam. Vyššie vám hovorí, že proste je ten správny čas, je leto, proste choďte tam. No s týmito krajinami, s týmito farbami, keď sa na to pozriem, tak za mňa chcete ísť proste niekam do Orientu, do Egyptu, proste choďte, Sfingy, Egypt, to útesy, neviem, niekde pobrežie, slonoviny. Pobrežie slonoviny, sú to otreci z pobrežie slonoviny. OK. No, táto karta hovorí sama za seba. Proste. Chcete ísť. Či už letecky, alebo proste autom, ale proste vás svrbia nôžky a vy proste si to v tom bránite. Si hovoríte, že proste nie. Choďte proste. No, to je asi všetko, čo tu vidím, takže dúfam, že si z tohto niečo vezmete. Lajkujte, šerujte a subscribeujte a čaute. Majte krásny dník ešte. Pa, pa. Čaute, kvopka číslo 2. Pri mojom novom videjku na tému čo by vám chcelo povedať, správa od vašho vyššieho ja, čo proste potrebujete teraz práve počuť od vašeho vyššieho ja. No. A toto bude celkom dosť náklad. Za mňa proste taká konštruktívna kritika asi. Ľudia, proste ja neviem, či si vymyslíte, že ste nepriestrelní a že proste toho dokážete s touto kartou, že musíte proste odolávať a že idete proste vojenský prístup, proste dopredu, ale vy ste unavení. Vás proste niečo buď položilo teraz, máte problém s financiami, alebo proste tratíte energiu, ste bez energie, ste unavení, ste proste vyšťavení a vy si myslíte, že proste môžete ísť dopredu. A tá správa je proste jednoduchá. Zales si domov, prestaň proste bojovať a oddychuj. Užívaj si vlastnú energiu, proste dobíjaj ju. Neviem, proste buďte doma, sledujte seriály, kúkajte filmy, vy ste vyšťavení, vy nemáte proste energiu. Akože chápem, že nemôžete teraz proste zahodiť všetko, že máte napríklad prácu alebo takto, ale proste venujte ten voľný čas sebe. Proste buďte tu. S touto proste kartou vy si potrebujete sysliť ten svoj peniažtek, neviem, či už sú to zdroje energetické, alebo materiálne, alebo proste buď jedno z toho, nevidím tu proste emócie, alebo tak. I keď s touto kartou, s týmto vyčerpaním, túto totálnym pobodaním, tam môžu byť aj nejaké emocionálne rany, že vás proste niekto zradil, alebo vás úplne položil proste na zem nejakým svojim prístupom, alebo takto. Každopádne vy si tu musíte sysliť túto energiu. Ukážem vám, sysli si tú energiu pre seba. Proste ty si stroj. Sorry, som sa zaspiel na niečom. Vnútorný joke sám so sebou. Potrebujete si tu sysliť túto energiu sami pre seba. Proste oddychnúť si, neviem, ísť na akupunktúru, keď už chceme ísť do nejakých konkrétnych vecí, na masáž, ak proste
to je ten prípad s tou iba, že ste vyčerpaní energeticky a proste potom môžete ísť ďalej bojovať. A nie je tuto proste ja to zvládnem, makám a pozri sa na ňoho. Veď ani len rovnaké topánky nemá. Proste tu je úplne teklo, že preboha Bože. Zase ideme ďalej, tuto idú na mňa tie palice. A vy ani nevidíte, že proste tu nikto nestojí. Vy tu bojujete s palicami, ktoré sú napríklad pichnuté iba v zemi. A nikto s nimi na vás neútočí. Alebo aj na vás niekto útočí, proste s touto kartou vy máte sa proste zavrieť do svojej jaskyne. Ona vás to proste láka. Bože, to je creepy tie oči tam, čo tiebe. To si teraz prvýkrát všimol, vidíte tam tie oči? Jo, to je strašne creepy. Nevadí. Vy proste máte ísť do tej jaskyne, proste poď sem, toto ti hovorí to vyššie a poď sem donútra, zavri sa proste medzi 4 steny, kľudne aj proste chaluj tu chalky, vár si dobré jedlo, daj sa proste dokopy, ty to potrebuješ, si vyčerpaný. Mne to príde, že ste mentálne vyčerpaní s touto kartou. Cítim to, že ste mentálne vyčerpaní, vyjde dookola, mentálne vyčerpaní. Vy už nevládzete. Preto si proste musíte stanoviť hranice. Toto je len o hraniciach. Možno sa príliš rozdávate, možno ste podržtaška. Ste proste radodejka v práci a dávate proste zo seba maximum a nemáte tam takú návratnosť naspäť energetickú, aby vám to proste niečo dalo. Možno ste iba odpojení sami od seba, proste od svojho vnútra, že sa máte proste navrátiť k sebe. Lebo tá jaskyňa, ono je to naše vnútro. Buď je to nejaká miestnosť, akože je to ako archetypálne miesto, nejaké miesto, miestnosť alebo takto, ale môže to byť aj miesto vo vás v sebe. A vidíte tu proste, že možno, že keď sa navrátite dovnútra, že proste si zavriete, zatemníte okná, budete pri sebe, budete si čítať knihu, tak proste tuto máte ten prísľub toho svetla, tej jasnosti, tuto na tom, že vrátite sa k sebe, že tam na vás svieti, proste to je tá zornička, tá Venuša, ktorá proste vám ukazuje ten smer, kam máte ísť, polárka, ten sever. A možno ste iba stratení teraz. A ste v chaose a proste trajíte energiu všade, lebo proste si myslíte, že musíte s každým bojovať. A že to sú nejaké nevyriešené, proste nevyliečené veci vo vás. A ste proste iba ako nejaké obyčajné neberte to ako, že zlom, ja len hovorím, čo mi sem ide. Ste iba také nejaké obyčajné zranené zviera, ktoré proste si myslí, že musí proste s každým bojovať a na každého štekať. A jediné, čo ono potrebuje, je si proste zaliesť proste do jaskyňa, olízať si rany. A potom proste výjsť znova plnej sile. No. Vy už sa nebudete vedieť, aká situácia s vami toto rezonuje, ale ja toto tu vidím a je to tak, no. Poďme sa na to pozrieť. Prečo ste na tej proste desiatke tých mečov? Čo vás doviedlo do tejto situácie? Dobre, počkajte. Máme 2 karty, to bude stačiť. Čo vás doviedlo do tejto situácie? No, to bude nejaká zrada, alebo nejaký zrušený večierok. Ste dosť asi citliví možno. Nejaká zrada pravdepodobne. Ježiš, túto kartu nie, to by stačila jedna iba. Hej, čo vás dovedlo do tejto situácie? Vyzerá to proste nejaký gossip, nejaký falošný gossip o vás, alebo proste nejaké traumy, alebo proste samonastolené presvedčenia, ktoré proste sú falošné o vás, vy proste takýto vôbec nie ste, ohľadom proste ľudí vo vašej komunite.
o kamarátoch to možno je, vo vašej komunite, v rodine alebo proste v priateľských kruhoch. Nejaký fuck up tam bol, proste nikam vás nepozvali, alebo sa na vás proste vykašľali, alebo proste mm, mm, to je zvláštne, no akože mm, teraz mi prišlo akože táto kombinácia úplne len, že nejaký váš kamoš proste opitý je na CPZ-ke. Ale to neviem, čo je. Ak je to reálne pravda, tak mi to napíšte ľudia. Toto by ma akože dostalo, keby by toto niečo proste prišlo, že ste proste sa opili a proste ste skončili na CPZ a teraz máte z toho proste mindraky, lebo proste ste nikdy nechápali, že môžete byť v takejto situácii. A každý, kto vám niečo povie na to, tak ste proste nasrani. No. Ale proste tu bola skôr nejaká zrada, mi to príde nejaká rana z minulosti sa vám kvôli tomu otvorila a vy ste kvôli tomu spadli do tohto, dúfam, že ani počuť tú práčku, do tohto stavu, no. Asi tak. Hej. Alebo len proste ste stratili, vy tu máte zaviazané oči. Takto, ak to mám povedať. Vy ste nevideli, napríklad, ak je to tá zrada, tak vy ste proste tu mali zaviazané oči a nevideli ste proste to, že napríklad tí ľudia, ktorí ste si mysleli, že sú blízki okolo vás, tak sú proste nejaké harpie a proste nejakí ohovárači a prišlo mi do hlavy, že alkoholici, no proste nejakí negatívni, toxickí ľudia. Nemám rád tento výraz toxický, ale určite ho budem používať stále. Často, tak. Toxickí ľudia, ktorí proste na vás nemysleli a nechceli vaše najlepšie dobro a proste to vás doviedlo do tohto stavu. Do tejto proste osmičky mečov, čo proste vám vytvorilo nejaké paranoje a proste strachy a to vás proste dostalo do tohto, tie strachy a tá situácia proste vás obrala o energiu. A preto si máte proste možno zaliesť domov do tej vašej jaskyne alebo do vašeho vnútra a spracovať si to. Lebo proste je to vidno tej karty. Je strašne vám toto ten stojan. OK, lebo proste vy tým, že proste budete myslieť nad týmto, lebo on tu stále na to myslí. On už je na tom konci, ono sa to ukončilo, toto už proste sa nestane viackrát. Vy už ste na tom konci. Vy ste síce na tom dne, ale odtiaľ sa môžete iba odraziť. To vám hovorí vaše proste vyššie ja. A všetka tá vaša energia možno ide do tejto situácie a preto máš byť proste doma a tú energiu si proste držať. A možno preto ste v tejto obrajnej situácii. Lebo proste oni na vás po vás niečo chcú, alebo proste majú na vás nejaké reči, alebo takto, preto ste v tej obrajnej situácii. No. Každopádne proste zalezte si doma pod vlastnú strechu alebo do svojho hniezdočka, do svojej man cave alebo takto, idete niekde do lesa proste, do jaskyne, choďte aj proste húkať tamto ste na mesiac. Ako nejaký Joe Rogan alebo takto. Každopádne toto tu vidím, pozrime sa ešte na self-care, lebo proste self-care je za mňa v tejto vašej situácii akože dosť potrebný a čo tu máme? No, rest, oddychujte, doprajte si spánok. Možno máte nedostatok spánku, neviete spať kvôli tomuto. No. Connect with your womb, dúfam, že toto mi nezablokuje YouTube. Proste spojte sa s vlastnou intuíciou, proste s vlastným vnútrom, čo potrebujete, čo chcete, kde je tá vaša pravda. A take a walk. Prejdite sa, choďte do prírody. Choďte sa pozerať na rieku, na hory. No, v horách sú jaskyne, choďte tam. No. Tak, to je všetko, čo tu vidím, koľko číslo 2 a dúfam, že si z tohto výkladu niečo zoberiete, že to s vami bude rezonovať. A
Lajkujte, šerujte, subscribujte, som rád, že ste tu a majte krásny zvyšok dníku. Pa, pa. Čaute, kopka číslo 3, vítajte pri mojom novom videjku. Ahojky. Ako z nadpisu a z intra viete, tak toto je video o správe od vášho vyššieho ja, proste k niečomu, čo potrebujete práve teraz počuť. Je to nadčasové videjko, nebojte sa, čiže kedykoľvek ho vidíte, tak si ho môžete pozrieť. Ale vy máte celkom veľmi pozitívnu správu, už som si tu zakopal dopredu, povyberal. I shuffled my deck before, úplne strašne super energia, toto viem. Vy ste taká enigma pre ľudí. Možno proste potrebujete len taký hype počuť teraz, ale ja to proste vidím a čo mi sem prechádza od vyššieho ja, je to viacej správ, ale proste hlavná správa, čo tu vidím, je, že proste však tomu dostávam ľudia, nedokým sa vymotám s mojim jazykom, že vy ste taká enigma, proste vy ste záhadný človek pre ľudí a možno ste v nejakom novom kolektíve teraz a ste tam proste prišli ako táto kombinácia, proste tento pozitívny, emocionálne vyzrelý človek, ktorý proste má toľko skills a proste poznatkov a inteligencie, optimizmu a je záhadný, má proste je šarmantný, charizmatický a má proste tajomný lesk v očiach. A enigmatickú povahu a je proste mysteriózny, ale pritom je proste otvorený ako kniha. No proste vy ste takýto ten človek, proste typ človeka, že proste ľudia sú k vám priťahovaní, nevedia prečo a proste zavesia sa na vás, nie takým tým zlým spôsobom, vy proste s touto kartou máte dobré hranice, ona proste má ten pohár zavretý, ona vie, komu ho má zavrieť, komu ho má otvoriť. Dokážete to dobre so slovami a proste ste nezávislí, nespútaní a proste možno len toto vám chcú proste ľudia vyššie ja vám chce proste povedať, že proste ste takáto osoba, že zvedomte si to, alebo proste ste možno na to zabudli. A tak. Hej. Potom ďalšia správa, čo tu je, že proste ak ste chceli byť matkou, alebo sa staráte o niekoho, alebo ste, no proste kráľovná pohorov je veľmi starostlivá energia, ona by sa rozdala, to je také objatie ľudia, že proste ona keď vás objíme, tak cítite lásku. To je jedna úžasná, empatická, hlboká žena proste, ktorá vie svoju hodnotu a nebojí sa proste ukázať svoju zraniteľnosť. A proste, ak ste si chceli zmanifestovať potomka, alebo proste ste chceli byť tehotná, tak budete, to vám hovorím, že proste to príde len tak, ako taká hadanka, proste tak záhadne to dojde. Že proste z ničoho nič, že možno keď sa od toho odpútate, alebo ste sa od toho odpútali, že ste dlho chceli to dieťa a nešlo vám to a proste potom si povedali, že bude čo bude a proste vtedy to pôjde. Vtedy sa vám tam vtedy sa všetky tie nástroje spoja a vaše vnútorné nastavenie sa prejaví na vonok a proste otehotnete a budete mať to baby. No. Takisto tu vidím, že ak ste si chceli zmanifestovať nejaké zlepšenie zdravia alebo zlepšenie výzaže a krásy alebo nie mi to niečo so subliminálkami. Neviem, ak ste si chceli proste zmanifestovať alebo proste zlepšiť svoju výzáž, krásu alebo aj komunikatívnosť, optimizmus, vitalitu. S týmito kartami vám poviem, že toto obdobie vyššie vám hovorí, že áno, toto všetko k tebe ide, toto všetko už je tvoje a proste
iba to príjmi a on to prichádza. Možno to už cítite, možno ste proste boli teraz v nejakom období, že poďme sa pozrieť, akože, že kde sa teraz nachádzate. Kde sa práve teraz nachádzate. Máme 2 karty iba. Že aká je vaša momentálna situácia. No. Hej. Že vyššia vám chce proste ukázať, že proste všetko to pekné, po čom túžiš, proste k tebe ide. Bože môj. Dobre, už je to tam vidno, OK. Bože, to dieťa tuto. Nebudem, že je toto polnahé. Takto. OK. Tak a sme tu. Možno teraz ste tu. Vypúšťate zo seba proste tie meče. Neplnia sa vám veci, lebo proste ste boli v tomto nastavení. Lebo keď proste, toto je, 9 mečov, to je proste čistý desperation, vy ste úplne v temnote a neviem, niekto vás zranil, lebo proste neviete spávať, nedá sa vám, rozmýšľate v kuse, neskutočne v kuse rozmýšľate, neplnia sa vám veci a neviete sa posunúť dopredu. Ale proste vidíte, tie karty už sú obrátené. Vaše priania sa pomaly začnú plniť. Ste tu. Proste ste tu, že dostanete sa sem, že proste oni sú tu pri vás. Možno, že toto je len také, že vydrž ešte chvíľku. Ja viem, že je to ťažké, že proste možno nechápeš, prečo sa to teraz deje, že sa ti toto dialo, ale proste postupom času to pochopíš. My sme tu, makáme, proste sme tu, svietime na teba, dávame na teba pozor, ocitneš sa na tomto mieste, že proste toto všetko sa pretransformuje sem, že tvoje manifestácie prídu, zlepší sa ti zdravie, zlepší sa ti emocionálna vyrovnanosť, proste tak. Alebo ešte rozmýšľam, že čo by tu mohlo byť. Ešte mi tu prechádza pre niekoho, že niečo to s tým tehotenstvom mi sem príde, že možno, že proste tu máte preplakané noci kvôli tomu, že proste sa vám to nedarilo zmanifestovať si, splniť si to vaše želanie, byť tou matkou. A ono to proste príde. Ono to proste príde, ľudia. Len to netreba tlačiť. Lebo proste s touto kartou, lebo ona keď je v obratenej pozícii tejto, tak proste to sú splnené priania. Ona je si tu spokojná, setká si tu týpeček, všetko sa mu plní, spokojný a proste on nerieši nejakú minulosť alebo proste nejaké veci, čo tu má skryté. On si tu vystaví tie svoje veci a je spokojný s tým, čo má a proste ide ďalej. Len keď to tu máš proste, keď tá karta sa proste otočí, tak mňa to stralo tak tlak k tejto látke. Proste tam sú nejaké strachy, nejaké kostľúce v skrini, nejaký proste baggage, ktorý proste sa si potrebovali spracovať a on už sa proste dostáva preč. Tie meče proste na ňo nemajú ako padnúť. Takže môže padnúť na tie meče, ale proste on tu je v tej posteli, drží ho tá deka, je tam a proste tie meče proste, oni sú nad ním a oni padajú dole, proste hore. Chápete, čo chcem povedať? Padajú takto, nepadajú na neho. No. Čiže pomaličky ste tie meče, tie deviatky, to sú deviatky však, deviatky pred koncom ste už ľudia. A je dobré, že tie karty sú obratené. Lebo proste vy potom nejdete na 10, na tú utopistickú kartu. Idete potom proste sem, na tú kráľovnú pohárov, na tú matku, na tú proste emocionálne vyrovnanú ženu. Vy nejdete potom na 10, na nejaký fuck up. Vy ste tu už otočili tú kartu a proste stadiaľ prechádzate proste sem na mága a proste na slnko. Čiže iba vy ste vytrvajte a proste ono to príde. No ako halus. Snad vám to akože dáva, snad to s vami rezonuje, ľudia. Pozrime sa na to ešte, že čo môžete napríklad urobiť preto, aby sa
mám tu self-care balíček, že aký self-care vám to pomôže proste urýchliť túto transformáciu. Meditácia. Mám taký pocit, že mám dať 5 kariet. Meditácia. Aký self-care pomôže kôpke číslo 3 urýchliť túto. To je taká transformácia, to je taká transformácia, no proste. Keď tu nie sú transformačné karty, ale taká menšia premena, tak si to nazvime. No. Ale vyššia je tu proste pre vás a hovorí vám, že proste vydrž, za chvíľku tam si. Dávam vám taký prísľub positivity. Čo tu máme? Burning Bowl Ritual, ak ste nejaká čarodejnica. Napíšte si proste, čo vás trápi a spálte to. Tým sa to uvoľní. Ale proste, neviem. Ak sa to týka nejakého človeka, alebo není to s tým dieťaťom, že proste možno máte teraz iba nejaké depresie nejakého človeka v vašej minulosti, alebo niekoho v vašom okolí a proste spálte to. Zoberte tie jeho veci a hoďte ich do pece a proste už nebudete mať na očiach. Napríklad sa s vami rozišiel frajer a doma vám strašia jeho proste neviem, trička, fotky a takto. Proste zbavte sa toho, to nemusíte to podpalovať hneď. Vás nejako nenúkam podpaľactvu, ale proste hoďte to do koša, spálte to, roztrihajte to, neviem. No, čo tu máme ďalej? No, meditujte, to vám pomôže proste uvoľniť nejaké veci z vás. Tuto vidíte tú špirálku. No, čo tu máme? Pustite si hudbu, zahrajte si na bubienok. Ešte 2 kartičky poprosím. Health check-up, tehotenstvo, čo hovorím. Možno vy si myslíte, že nie ste tehotná, ale proste že to vaše zdravie nebude lepšie a dojdete tomu doktorovi a tam vám proste povedia, že všetko bude v pohode. Že všetko je v pohode. Že proste vaša diagnoza sa zlepšila. Nie 10 kariet. Už len jednu. A nie som tam. Už len jednu. Tak. Jednu kartu. No. Poďme sa na to. Pre kôpku číslo 3, karta 1. Čo tu máme? Vyššieho ja. OK, neviem, tak vyberiem. Mám. What is this? Podľa to nazvem. Look to the stars. Neviem, to asi niečo vám poviem. Pozrite si astrológiu, alebo možno. Bože, dúfam, že tá práčka nie je počuť. A kúknite si proste niečo astrologické, možno vám to osvetlí niečo, možno ste mali nejaký tranzit a proste ste boli kvôli tomu, neviem, zablokovaní a tak, neviem, ale choďte sa pozrieť na hviezdy, na mesiac von. No. Tak sa si z tohto niečo vezmete, lajkujte, šerujte, subscribeujte a dajte mi vedieť do komentára, či to s vami rezonuje alebo nie. Budem rád z feedback, takže majte krásny dník. Pa, pa.